Ja som tu zase ako vždycky Viktor. Idem si zahrať Roblox. Minule som hral aj Minecraft, len ten sa mi nepodarilo dohrať. A som chcel si skúsiť, a som vám hovoril, že na budúce si zahrám toto isté, len na počítači. Tak som vám to aj splnil a toto je moja teda bejska. Tu mám ešte jedného, ale tento je slabý. Keď chcete trade, no tak môžete. Potom je vám nové meno, nie som Viktor 556575, ale ja sa volám Brumík. A proste sa mi zapáčilo to meno, tak som si ho dal. Keď vidíte, tak mám 200 rýchlosť. Som troška chorý, no tak som chorý už, ale to nevadí, ale to neznamená, že nebudem natáčať. Ale no, tak teoreticky to nevadí, pre mňa tak natáčam. A tak. Pardon. Potom som vám chcel predstaviť moje brainroty. Mám tu Karkirkur, Karkar, 6-7, Festive, Los Chicleteras, Bichicleteras, Festive 6-7, ďalší. No, nefunguje to toto naskakuje. Mustru, Karkirkur, Los Capuchinas, Los Jobjobcitos a Festive 6-7. Ten, ktorý mi najlepšie robí, tak je Mustru. Tak. Také divné. Troly. To troly, hej. Toto je ináč taký event. Je tu aj šťastie. Neviem, čo sa tu stalo, ale ako už neviem prečo, troška blbie. Vidíte, dávajú sa tu samé efekty a tak. Eventy, efekty sa tu dávajú samé, takže ja som celý z toho už pometený. Mimochodom, teraz som na Divine Lucky blokoch. Potom si zahrám Rivals, lebo teraz nemám také, no vidíte, mi tu niečo naskakuje. No tak neviem, či to vidíte, ale mi tu niečo naskakuje. Potom pardon, že mám tak menej kameru, ale ako troška malú, ale to preto, lebo ale nechám ho. Je tu. Zoberiem asi tacos, ne. Aké tu bude tacos. Čakajte. Takto. Takto nech lepšie vidíte, ale zase potom tu budete mať úzke. To mi povedzte, že aké je lepšie, lebo ja to neviem. Aby som vám to dal aj najlepšie, ako to viem, ale pretože dobre, takto by to mohlo byť aj lepšie troška. Zase sú tie trollové. To troly.
Because... Poď, dobre. Takto. Konečne. Teraz sme u takých, má sa to exkluzív, Lucky Blocky. A tak. Keď tam bude troll, tak pôjdeme, lebo tak ináč, prosím vás, dávajte mi lajky a odbery, potrebujem a chcem 50 odberateľov, aby som mohol streamovať, budem robiť streamy. Nie každý deň, aj každý deň by som mohol, ale zase aj to, že škola tak. A tak proste budem streamovať, aj lajky poprosím, aj tie neuškodia. Teraz máme šancu. A teraz stačí len čakať na OG. Dámy a pánové, toto je strašne, toto sa mi nikdy nestalo. No len jedenkrát, ale toto už je druhýkrát. Dámy a pánové, toto není možné, tento zákrok, čo sa mi stal a čo mi aj padol. To som chcel vždycky. No ne. Neviem, čo to je. Takeover. Ja neviem, čo sú. Ako už blbý aj tento event, aj tak. Pardon, že som taký, ale chorý som. No, teraz keby sa spawnul Lucky Block, joj. No tak, keď sa ma chcete niečo opýtať, tak opýtajte sa v komentároch. Ja buď v druhom parte, alebo vám odpoviem v komentároch. Alebo môj kamarát, lebo neviem prečo sa mi nedajú kúkať komentáre. A prosím vás, dávajte lajky a odbery, to je pre mňa to najhlavnejšie. Chcem získať, hovoril som, že 50 odberateľov. Už máme 24, takže ešte mi chýba 26. Ešte 26 odberov. A potom budeme streamovať. Budem streamovať buď Roblox, budem si možno aj, keď chcete, no tak si potom môžem dávať a one vás do friendov. A musíte kúkať hlavne môj stream a musíte si ma nájsť. Tuto na pravo hore sa volám Brumík, aj keď to vy nevidíte, ale volám sa Brumík. Moje originálne meno je Viktor 556575 a tak. A mimochodom za 5 sekúnd, 3, 2, 1 bude, áno, OG Lucky Block. Jaj. Pardon. Ja som vedel, že toto sa mi stane. Ja som mohol... Chlapci a dievčatá, toto bolo smutné. Ja som mohol získať OG, ale musela ísť tá festka. Mne sa chce akorát plakať už z toho. Chápete, ako dlho som sa snažil tu tam ísť? Strašne dlho. Mimochodom, za chvíľu pôjdem hrať, jak sa to volá, za chvíľku pôjdem hrať Rivals. A pôjdem si tam zahrať. Mám tam snipu, teraz si šetrím na katánku. Mám tam docela síce zlé hry, zlé veci, ale to nevadí. Kde je? Aha, to je môj, no nie fanúšik. To je môj kamarát, aj spolužiak.
A tak. Proste je to môj spolužiak, dneska som nebol v škole preto, lebo som chorý. A tí, ktorí kúkajú toto video zo školy, tak pozdravujem. A vyzerá tak, že asi aj pôjdem už Rivals, lebo chcem tam získať konečne tú katanku. Takže toto pekne líbujem, aj keď si mám kamaráta, ale fakt sorry. Keď kúka ten môj kamarát toto video, tak prepáč a ahoj. A idem si zahrať Rivals. Aby som povedal pravdu, je to má najobľúbenejšia hra. A si proste chcem zahrať. Aj friend hrá. Mimochodom, keby ste chceli vedieť, ako sa volá ten friend môj, tak volá sa Super Kebab. Ako Done Kebab Nacho, ako Hungry Garnacho, alebo jak sa to spieva, už to aj viem. Docela stará pesnička už. Alebo Eat Rain and Tacos under the sky. A keby sa ma ešte niekto pýtal, že aká je moja najobľúbenejšia mapa, tak je to buď Arena, alebo Splash, alebo ešte tento Contration, alebo ak sa to volá. Ale idem asi Backrooms. Aj tá je pomedzi tými dobrými, ale nehrávam ju moc. Takto. Som ešte otváral také tie boxy a som tam dostal takéto festív wrapy, alebo ako sa to číta, neviem. Dobre, nezhľadal som. Ja musel som ísť do tej logienka. Nasadorka. Rozmýšľam, že už som zobral assault rifleku. No tak pre zábavu. Joj, núbam sa RPGčko. Pardon, tí, ktorí hrajú na RPGčko, tak pardon, ale ste núbáci, lebo s RPGčkami to je také zlé, ale keď hráte malé mapy, no tak dobre. Keď nie ste takí núbáci, lebo na malé mapy musíte potrebovať, ne? Tá ja používam na malé mapy, takže na iné nie. No super, ja vždycky na mňa musím byť vždy ako posledný. Vždy sa musí niekto odpojiť a ja musím byť ako posledný. A potom, keď potom zle vidíte toto, keď natáčam a zle to vidíte, tak pardon, ale ja neviem to tak, aby ste to videli. Pardon. To sa nedá hrať sám versus traja. Že 3v1 to sa nedá hrať. Fakt pardon, ale to sa nedá hrať. To znamená, že keď sú dobrý knajper a niekedy je dobrý oni. Ale ne. Snažím na plné sily, ale to nejde. Oj. A
Mám 35 kľúčov, síce to nevidíte, ale ukážem vám to. Takto 35 kľúčov, vidíte, volám sa Brumík, takže vám neklamem. To vám to zlepšil, aby ste lepšie videli. Dobre, takže skúsime 5v5. A keby sa ma niekto pýtal, že na čo hrám, tak hrám na notebooku. Mama sa pýta, Bože, nároka. Keby ste sa ma pýtali, že prečo tu spievam, no tak taký jeden youtuber má takú pesíčku, ktorá sa mi neviem prečo, neviem. No proste sa mi zapáčila, tak som si ju proste, tak sa mi proste zapáčila a som si ju začal spievať. No to je veľká mapa, takže tu nie. Ja nemám vlastne na RPGčko. Dopaď. Ale ne. Ale ja to ešte hráme? Alebo čo? Hej, je to AFK. Hej. Normálne jeden hráč ostal normálne oné. A nehralo sa náš, čo bolo. Ktorý mi tam niečo spravilo. Ktorý mi nejaký počítač, ale ja neviem. No ne. Ale hej, vidíte to? Ako keby bol s nimi. Ja neviem. Ja neviem. Tak oni nekidujte sa, keď oni majú elektrické zbranie. Vidíte? Čo je? Vidíte to? My máme ešte jedného hráča, ktorý má za prvé plné. Ale hej. Čo je také? Jak to mám ale hrať, keď oni majú za prvé elektrozbranie? Oné? Všetko za oné. Všetko za Robux. Akože to sa nedá hrať, ale... Ale hej. Pardon, ale ja som si mlízl, lebo ona sa
nedá hrať, ako mi to musel asi zblbnúť. Musím to ešte raz. Zahrám si ešte 1-2 hry a potom pôjdem si niečo iné zahrať. Je to lepšie? Čakajte. Áno, je to lepšie. Nemám síce svetielka, ale to nie sú svetielka, ale to sú chladiče. Takže to tak potom mám také pekné svetielko. Tak mi to pekne ukazuje, takže lepšie budete vidieť. Čakajte. Toto je horšie, takto je to lepšie. Mimochodom, tak ako keby ste sa ma pýtali, že ako to robím, tak to mám len svetlo, to ja len zavsínam a vypínam a skúšam to. Však je to lepšie. Myslel, že tu je niečo, ale radšej nebudem voliť, čo som si myslel, že je tu. Potom keby ste počuli kliky, tak to je odo mňa. Ja tak klikám. Ja som si ho mohol zobral granát, ale však to nevadí. Chudák je na V2. Nechcel by som byť. Ale tak ale blbák. Z tomu 1v2. A tam berie oné. To je ako veľmi dobrý. Mne to seká, sice mi to ide pomaly na 100 fps, ale nevadí, ale akože sa aj čudujem, prečo sa líbol, ako nečudujem sa, ale aby som sa líbol. Ešte si dám 2 hry a potom už pôjdem. A potom už budem končiť. Lebo už je 18:29. A keď síce chodila spať o po 12, to je jedno. Za chvíľu prídem, prosím vás. Som tu. Pardon, že som taký, ale sa mi nedá. Som chorý, tak kašlem, ale pardon. A ešte raz opakujem, prosím vás, dávajte mi like, odbery, fakt si to uctievam k srdcu. A dneska som si všimol, že niekto mi dal odber, tak buďte prosím vás ako tí ľudia, ktorí mi dali odber, takže veľmi si to vážim. Tak to mi teda chýbal, kokos. Hej, aj brumíky som berel. A
Ale vyzerá tak, že aj tento zomrel, lebo rovno do toho ohienka, áno, choď presne do toho ohienka, choď prosím ťa, áno ešte. No super. No. Ale ja za to nemôžem, ja mám dvoch takých zlých, nemyslím ako ždúbakov, ale ako, jedna je taká dúbačka, ale človeka, áno. No super. No a sme skončili. Takže super. Dobre, jak vždycky. Ajaj. Jak vždycky. Cook it. To som nečakal. Berem naspäť, možno, že mám dobrých niektorých hráčov. Niektorých, nie všetkých, ako možno tak. Jak vždycky koksík. Jo. Prečo máme túto hnusnú matku? Kámo, toto musí dať, lebo za prvá jedna a za druhá. No to musí dať. Aj, prečo tam? A vlastne... No tak. Joj. Posledná hra, potom už končím. Prečo, ale ja dneska nie som taký dobrý.
ten, kto má rád Crossroads, tak ten dá like a ten, ktorý má rád Splash, tak ten odber. A tí, ktorí majú radi obidve, tak napíšu koment. Neviem o čom, aj neviem prečo. Proste napíšu koment. Ja neviem, nie je jedno aký, ale proste napíšu koment. Shuriken katetu. Shuriken katetu. Takto a tu dám flashbang. Dám flashbang takzvaný. Joj, pam. Joj, najprv jeden, potom druhý, ja už neviem ako tak. Ja mám nápad. Ale ne. Brumík zomrel, no. Dúfam, že viete, čo je brumík. No ok, nie, tak ja už neviem. Všetci musia vedieť, čo je brumík. Všetci sme to jedli. Brumíka. Tak keď sme boli mali, možno aj teraz niekto to jedáva. Napríklad ja som to dlho nemal, ale jedával som to ako malý. Nevadí, ale lepšie ako minule. Lenže prosím, nech tam hlavne není ona. Joj. Joj, to je akože super. Dobre mu tak. Brumík dal jednoho, ďalší dal druhého. Pardon, to sa mi nepodarilo. Jak vždycky, koksík. Shuriken katetu. Čau. A som trepelka. No super.
Tak nič, tak čaute, tvoj chrumkavý brumík a šťastný a ňamkavý brumík ide na cestu, tak čaute.